No pustí to video. Potom. Čo robí? Zas mu natáča. To je pamätné, uvidíš, ty debil. Ale na to budeš vydierať, nie? No. Alebo, vieš, slabí hráči. Drakula a potom nebude nič. Pamätáš Drakulu, nie? Pamätáš? Drakula, nie Gratula, ale Drakula. Ja. Aj si mi o čom rozprával, nie? Si mi nám zobrala fľašu. Koľko tam bolo? To z Valka. Myslíš, že by sme to zvládli? Nie. To ja? Áno. A ja som v pohode. Aj s kolegy tam súdružkami, určite aj tam... Ja. Stačilo. No. A na nič nie. Na nie. Nie. Tento... Zas si fetoval Jano. Fetoval si Jano. Ja som budela. Kto je tu domáci pán? Ja ty buzera. Nie, si mi je domáci. Kto si? To si. Nešpieraj sa, ty buzera. Kedy ma nalej ešte. A ja už vieš som rozprávať, nie? Stačilo. Niekde bol dobrý nápad, čo? To je veľmi dobrý. Jak hovado. Zuzo to. Hovor. Zuzi. Brat. Zuzka z mobilky. Lála. Jak to vyzerá sami? Skôr na tie situácie. Osledme na kufolu. Pozri ma na kofolu. Dáš mi napiť. Nadia, ako sa volá ten beda z reklamy? Neviem. Nadia Chremková. Áno. Nebola Chremková určite, ale... Filip, vieš, je smutné, že všetci sa smejú, aký si kokot. Dobre, skonč tetovanie. Ale Jano nás si fetoval. Jano, fetoval si. Fetoval si, Jano. Odfetoval som. Roman, povedz tomu niečo. Bez komentára. Keď nalej ešte niečo. Čo? Niekde máš tak niečo, nalej. Ja som v pohode. Jak mi snieh na jeseň. Ja môžem aj behať, skákať. Skakať. Decať. Tak dostane ľudí, to tam vidí. No počkaj. Dnes bude tvoj osudový večer. Kedy som rekrstal. Roman, krcal. Jebe? Trochu. Má som povedať. Nevideli ste Môžeš. v ruke oný šlák na polievanie tují. Myslím, že to... Čekať. Ja už ti tú dosku. To je očka. Osral desku. Určite ja. Ospili osral desku. Kto si prdal? Filip. Kto si čalovskú? Filip. To je kokot.
Dáva zmysel.